Tento Wynn Resort sa skladá z dvoch veží, jedna je Encore, druhá je Wynn. Dokopy tieto budovy stali podľa Wikipedie 4 miliardy dolárov. Wynn je názov toho hlavného architekta, čo navrhol budovy. A sú to, mne sa najviac páči práve tento hotel. A patrí medzi top 3 najdrahšie hotely na svete, ak sa nemýlim. Jedna z tých veží, Encore, druhá veža, Wynn, Beach Club. A väčšinou sú tu turisti z Los Angeles, je tu... Čakal som, že tu bude o mnoho viacej Európanov, len som sa mýlil. Američanov je tu oveľa viac, vo veľkom nepomere voči Európanom. A všetci sú väčšinou z Kalifornie a hlavne z Los Angeles. Čo by som vám chcel ešte povedať ohľadom týchto dvoch hotelov je, že... Takže toto je hotel Wynn a Encore a ich pool. Back award for the card and you'll get that 20 in 40 places.
The wages of sin is death. That's why you're physically dying. But you're born spiritually dead. And those who die in the body spiritually dead will be cast in the lake of fire. That's the second death. So if you're only born once out of your mother's womb, you're going to die twice. First in the body, second will be at the tribunal bench of God. At the throne of thrones, he'll throw you into hell. While you need a Savior to redeem you. And God provided that Savior, the Lord Jesus Christ, the eternal Son of God, who became man. The Word became man. Podľa zhruba 30 až 40 štúdií, ktoré boli za posledných 50 rokov vykonané, a vedci prišli na to, že veriaci ľudia majú zhruba o 37 IQ bodov menšie IQ ako neveriaci. Vidíte, aký má tento človek za mňa, čo tu vykrikuje moc práve s tým megafónom? Vôbec netuším, čo to bude teraz dať. We'll be right back.